mysleli ste si, že budem plakať vo videu. To nie je pravda. Užite si video. Ale teraz vážne. Takže, ako som pozeral štatistiky mojich videí, zistil som, že stále priberám odberateľov. Čo moja chytrá hlavička nedokáže nejak pobrať, keďže nebol som aktívny na mojom kanále už skoro mesiac a stále prichádzajú ľudia. Počkať. Stále prichádzajú ľudia. Tak som si povedal, že po tom mesiaci by som mohol niečo uploadnúť. Chytro využívam tie šipečky, čo? Som strašne chytrý. No, a prečo som nevydával videa? Je to z toho dôvodu, že som sa musel učiť. Musel som sa učiť do školy. Moje pero. Také vystreľovacie. Tu mám nejaké zošítky. Toto neviem, čo je, nejaké záhadné veci. Proste veľa. Veľa toho bolo. Takže som nemal čas na video. Ale teraz už budem mať čas, preto že som cool. Yeah. Ale pozor, videá budú vychádzať iba v pondelok o 21:00. A ešte som si uvedomil, že tak nedostávam moc revenue z mojich videí. Vážne tam nič nie je. Vidíš? Smutné, že? Moskyto. Moskyto v zime? Čo je toto zač? Dobre, môžete sa tešiť na nové videá. Ako som hovoril, pondelok o 21:00 budú vychádzať. Takže, ak budem mávať viacej času, možno bude aj viac videí. Budú 2. Alebo 3. Takže, tak, dobre. Tešte sa, usmievajte sa, buďte veselí, pretože ak nebudete veselí, príde si po vás Satan, zoberie vás do pekla a umrete. Čaute! Poď!